Bernoláková ulica, sídlisko Sekčov. A práve tu, v tomto bytovom dome za mnou, vám chcem dnes ukázať skvelý jednoizbový byt, ktorý je práve teraz na predaj. Pýtate sa, prečo je kúpa tohto bytu skvelou voľbou? Rozhodne je to priestorom, ktorý vám byt ponúka. Na ploche 41 m2 nájdete všetko to, čo k plnohodnotnému bývaniu potrebujete. Byt disponuje veľkou obytnou izbou s výstupom na loďiu, z ktorej je krásny výhľad. Navyše je tu plne vybavená kuchyňa, veľká vstupná chodba s dostatkom úložného priestoru a kúpeľňa s toaletou. Či už hľadáte bývanie pre seba, alebo chcete investovať a byt prenajímať, kúpa tohto bytu bude pre vás tou správnou voľbou. Tak čo poviete, zaujal vás tento byt rovnako ako mňa? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.